Súťažiaci číslo 52 už je ustrojený, už čaká na svoju chvíľu. Je to Marek Mališ, DHZ Kriváň, kategória muži C. No a že aký máš cieľ na dnes absolvovať? Nie, ten malý. Kategória muži, len ten väčší. Už si to chcel chalanisko trošku uľahčiť. Osobne to chápem, lebo mať na sebe nie len že pár minút. Tento dýchací prístroj je dosť obťažné, ale keď ho máte ako zasahujúci hasič na sebe niekoľko desiatok minút, vtedy by ste prijali, keby mal aj o akékoľvek kilečko menej. Marek Mališ, súťažiaci číslo 52, DHZ Kriváň, kategória muži C-čko. No a my sa pozrieme medzičasom, koho tam máme ďalej. S 53 Filip Vician, DHZ Čekovce. S 54 Erik Škrovánek, Popudínske Močidlany. S 55 Lucia Barfajová, DHZ Žarnovica. S 56 Kováč Lubomír, DHZ Vrbovce. A s 57 Lubomír Tomka, DHZ Žarnovica. Ešte máme silné mená, silných ľudí, ešte sa bude miešať, poradím. Doplnková súťaž, ktorá už práve teraz prebieha, je presunutá, je pred registráciou, pred tými modro-zelenými stánkami pri kultúrnom dome, takže tam môžete prísť, zaregistrovať sa, nechať tam 2 eurička, podporiť tak domáci hasičský zbor, no a tým pádom si môžete aj zmerať svoje sily v zmotávaní hadice C. Je to na rýchlosť. Rozdiel doplnkovej súťaži, ktorú máme pred registráciou, a rozdiel zmotávaní hadice v súťaži je len v tej veľkosti, v tej hrúbke. Súťažiaci, ktorí bojujú o titul železný hasič Pačince, zmotávajú bečku, a tí, ktorí majú doplnkovú súťaž zaplatenú alebo sa na ňu chystajú, tak tí budú zmotávať hadicu typu C. Dvojka, Marek Mališ, aktuálne DHZ Kriváň, muži C-čko. A ešte stále po 2 minútky, tak záver. Výborne dýchaš, je na svojom mieste a podskákať. Krásne, najskôr cez ramena. Poď, keď je tam noha, už si tam aj ty. Naozaj veľmi pekne zvládnuté, no poď na to. Aktuálne Marek Mališ, DHZ Kriváň. Posledné údery padli a ideme na to zastaviť časomieru. 3 minúty 21 sekúnd a 75 stotín. Toto bol Marek Mališ, DHZ Kriváň.